Skutočne musíme pozerať na konkurencieschopnosť Slovenska. Naša ekonomika je druhá najhoršia vo výkone. Za nami je v podstate už len Bulharsko a plus mínus niekde na úrovni je Rumunsko. Je jedno takéto čarovné riešenie a to je znížiť daňovo-odvodové a špeciálne odvodové zaťaženie práce, ktoré je veľmi vysoké a navyše v posledných rokoch ešte rástlo. Pretože takto vlastne pomôže sa konkurencieschopnosti zamestnávateľov. Zároveň teda sa pomôže zamestnancom, pretože keď budú nižšie odvody, viacej mu zostane. A ten čierny Peter zostane v štáte. Štát musí šetriť. Toto by bolo to riešenie, ktoré vlastne by najviac dokázalo pomôcť. Treba si fakt uvedomovať skutočne tú dôležitosť aj tých zamestnávateľov, lebo teraz bol posledne prieskum. A tu nás sme vlastne zo všetkých okolitých krajín v najhoršej pozícii, že najväčšie percento zamestnávateľov práve uvažuje o deinvestíciách, o znížení svojej prítomnosti. A keď takto uvažujú firmy, tak samozrejme toto všetko vlastne spôsobuje, že máme problém, že tá krajina proste nevládze. Tak ja sa obávam, že nevidím iné kroky, než to, že nakoniec zvýšia DPH-čko 2 percentuálne body a zasa to nechajú zaplatiť ľudí. Bodaj by som sa mýlil, ale veď budúcnosť ukáže.